dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v nehoveri, ale aby mal večný život. On prišiel a naplnil celý tvoj plán našej spásy. Tú noc, keď bol vydaný, a keď sám seba vydal za život sveta, vzal chlieb do svojich svätých, prečistých a nepoškvrnených rúk, vzdal vďaky, požehnal, posvetil a dával svojim svätým učeníkom, apoštolom a hovoriac. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Panu Máriu, posledne je veľmi tela môžem.